moju vďaku, že ste mi spríjemňovali naše hodiny slovenčiny. Chcem vám vyjadriť na mne príznačný spôsob jednou básňou, ktorú som napísala príležitostne a špeciálne len pre vás. Preto, keď vám budem čítať báseň poslednýkrát od vás, si prosím čo? Posledné ticho. Áno, posledné ticho. Svojim žiakom 8. generácie 92 na rozlúčku. V červenom korábe svojej citovosti denne som vyplavovala rovno do rozbúreného mora, vchádzajúc medzi vás. Šibalo vám často? Šibali ste vlnami svojho temperamentu moju krehkú loď zo všetkých strán, kým aj mne nezačalo šíbať. Ale bolo aj posvetné ticho, po ktorom sme spolu lúštili more metafor. A bolo aj more Y-ov, ktorými som vás morila, a more slov, ktorých ste ma topili, more žartov, somarín, more dlhých jazykov, ale vždy to bolo o jazyku našom materinskom. Preplávali sme spolu jazykovedné more. Koľkokoľvek ste v ňom nachytali vedomostných rýb, nech sa vám všetky pozláčia a nech vám splnia more žiadostí. V červenom dene som vchádzala medzi vás, kde ma čakalo more srdc, otvorených ako otvorené more. A moje vždy naráslo do oceánu, do ktorého sa vmestili všetky tie moria. A bolo more slov o láske a bola láska červená ako vody mora v sútone. Koľkokoľvek ste z nej načerpali, nech vám zostane v pamäti. Ďakujem.